ISEM World New Music Days 4. až 7. novembra v Košiciach. Ahojte priatelia, ja som zvukovista Milan Bala a v Košiciach na festivale vám zahrám hudbu skladateľov z 8 krajín. Teším sa na vás. Pozdravujem vás, Michal Kaščák. Chcete počuť hudbu novej chuti z celého sveta, tak odporúčam vybrať sa na festival do Košic. Svetové dni novej hudby. Transamble, Veni Ensemble. Záznamy koncertov odvysiela Rádio Devín.